sa za seba, ja si vyberám nebo nad pekom. Utekám to a nikto niečo. Idem ten za mnou, idem ten za mnou, idem ten za mnou, idem ten za mnou. Ja utekám všetkom a utekám dom, a nepozerám sa za seba, ja si vyberám nebo nad peklom. Utekám domov nebo niečo, idem ten za mnou, idem ten za mnou, idem ten za mnou, idem ten za mnou. Všetci deň za dňom, všetci deň za dňom, poďme deň za dňom, všetci deň za dňom. Fantastický ste. Ja by som si z vás zopár vybral určite takých, ktorí si nám vytetovať na chrbát a minimálne za sebou boli ako priedkom, pred sebou odzera môj kamarát, ani sám niečo smiechol. Veľakrát som sa budol splietol, kamarát, nevadí mi náš už priestor, nedávam negatívny priestor a teraz som postavil znovu a dokopy, hneď si tu potrebujem vidieť to ako by víziu čistú jak kamery, celý môj život sa točí jak kamery dám. Vediem to tam, tak nenechme sám, tak neschovávam tajomstvá, noci až do dňa, kým uvidím vás tak šajn na nebi a stáť, tak kým mám, superová pár, dám zo seba všetko, čo tam mám, slova moja tvár, až do nekonečna tak šajn na nebi a nové zámky. Ste tu s nami? Výborné. Toto bola oficiálne premiéra pesničky Staré všetky vekové ročníky. A keď poviem, prosím vás, 3, tak by som chcel poprosiť všetky dievčatá, babičky, ženy, deti, dievčenského rodu, áno, aby vydali akýkoľvek signál zo zámky. Babi, dievčatá, poprosím vás, 1, 2, 3. Nebolo to vôbec zlé. Nebolo to vôbec zlé. Ale osobne si myslím, že to bolo tak, že 50% z toho, čo tu spolu dokážeme. Vyskúšame to ešte raz, babi, môžeme? Pozri sa, tam je jedna perfektná pani zo Sisaje, ktorá sa zabáva spolu s nami. Pozdravujem vás. Prosím vás, vás potrebujem určite, že počuť teraz, dobre? Babi, vyskúšame to ešte raz. 1, 2, 3! Čo sú fantastickí, výborne. A teraz prichádza moment, kedy počas našeho vystúpenia buď príde akože veľké prekvapenie, alebo taký trápnejší moment, pretože o toto isté poprosím aj všetkých chalanov a chlapov, ktorí sa tu nachádzajú. Ja pevne verím, že novozámčanskí chlapi sa nenechajú zahambiť a na 3 spravia hociaký aplauz. Takže chlapi, poprosím vás, 1, 2, 3! OK. Toto brácho sme nemali, že ako dlho, povedz. To nemyslíte vážne. Dobre, ja toto normálne, že vytesním z hlavy, že sa to stalo a pevne verím, že tu nájdeme aspoň 2 mužov, ktorí zachránia všetkým chlapom česť a zároveň nám pomôžu. Chlapi, pomôžte nám hociaký signál z hrdla, nemusíte ani vrískať, ale potrebujem vás aspoň trošku počuť, páni. 1, 2, 3! Je to v poriadku. Je to v poriadku, deň je zachránený. Prosím vás, keď ja poviem Rómeo, zakričte na mňa, že Julia! Rómeo! Čo? No a čo? Jaký to má význam, že ti vadí, že je pre iného vesmír? Na tvoj starý leta za ženami ako česmír. No a čo? No a čo? Povedz! Tenúc jak malák, máš komplex, začni robiť niečo so sebou. Nebuď tak zatrpnutá vnútri, lebo aj tak je to placebo. Komu fungujú ruky, poprosím ich hore, 1, 2, 3, poď! Keď je Rómeo, tak aj Julia. Keď je Rómeo, Julia, čo? Nechaj nás žiť. Keď je Rómeo, tak aj Julia. Keď je Rómeo, Julia, nechaj nás žiť.
nevím, prečo ťa to ťaží ako nádor. Čo ten čavo není ako celé to stádo, no a čo? No a čo? No a čo, bitch? Nezavidí všetkým ako párso, aj keď není pri nej doma stále drží násor. No a čo? No a čo? A nemusí sa pretvarovať. Nemusíš jak malý, jak máš komplex, začni robiť niečo so sebou. Niečo so sebou, nepríde, lebo aj tak je to placebo. OK, Spektrum, môžeme poprosiť lavačky, o? 3, Keď je Julia, keď je Romeo, Julia, nechaj nás žiť. Keď je Romeo, keď je Julia, keď je Romeo, Julia, čo? Nechaj nás žiť, nechaj nás žiť. Poznáme? Poznáte niekto toto, čo hrá v backgrounde? Nové zámky ruky hore! Poprosíme všetky ruky hore, tam vzadu. Aj tam vzadu nevidím vaše ruky. Zakryť Spektrum, pod Spektrum. Teraz sme veľmi zvedaví, či budeme niekoho počuť spievať refrén. Ale myslíte vážne? Poďme trošku hlasnejšie. A poslednýkrát najviac ľavá strana. Nové zámky je najvyšší čas, aby ste spravili bordel sami pre seba, ste úžasní, ďakujeme! Počkaj. Môžem sa iba opýtať? Vieme trošičku hudby pridať do odposluchu dopredu. Fantastické. Čo je dneska? Štvrtok? Áno. Priateľ. OK, toto sú páni Myself a Filipian. Asi sa s nimi teraz chcete odfotiť, takže samozrejme, nech sa páči. Asi všetci. Idete sa fotiť, Filip? Tešíš sa? Nové zámky dá 3 minútky sa podí. Takže o 3 minútky cca Myself, Filipian, môžete sa spolu odfotiť. No a Mišo veľmi správne spomínal, nikam neodchádzajte, pretože na pódium už o chvíľu príde Lukáš Adamec aj s jeho kapelou. Takže majte sa na čo tešiť, to bude krásne finále tohto otváracieho dňa obchodného centra Spektrum Nových Zámkov. Priznám sa, že som vôbec nevedel, koľko to bude ľudí, jaká to bude energia, ale zatiaľ mám z vás celkom pocit, že to možno aj dneska rozbeháme. Ja teda osobne neviem, či by som o 4:00 vyspevoval, ale vidím, že sa tu zopár z vás chytá. A na to, aby som mohol zahrať ďalšiu skladbu, by som s vami potreboval spraviť taký sociálny experiment, preto sa chcem na začiatok opýtať, či je tu niekto, kto má problém s ramenom. Nejaký umelý klb v ramene alebo niečo podobné. Sme v pohode všetci? Nové zámky? Výborne. Tak ak to pre vás nebude nejaký extrémny problém, prosím vás, vyskúšajte zdvihnúť vašu ľavú ruku hore teraz do vzduchu.
musíte sa mi zapojiť všetci, lebo to je fakt, že sociálny experiment, čiže kto nemá umelý klub, poprosím ľavú ruku hore, ľudia aj pani od pokladne, ja vás sledujem pekne, nemám prajem, dajte lavačku hore, nemáte tam hosti, super, fantastické. A teraz sa prosím vás pozrite na človeka, ktorý stojí vedľa vás. Keď nikto neodpadol, tak si zatleskajte, lebo máte krásnu hygienu. A keď ste už boli takí fantastickí teraz a pomohli ste nám s tými vašimi lavačkami hore vo vzduchu, chcem vás pekne poprosiť, aby ste nám pomohli aj s vašou pravou rukou hore a pomôžte nám zatleskať na otvor. Chceli by sme chcem všetko, máme iba pejsme tak retro, yeah. Nevadí, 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 ne. Máme veľa síly ako vetrom, aj keď je to preteky s vetrom. Raz to musí prísť, raz to musí prísť, musí prísť. Beráme na trenkom mládež, vonku je to džungla všade. Hoci kedy nevieš ani ako vydržíš ďalší deň. Nevadí, poď, poď. Pre milión, čo ma drží na vodu. Poprosíme všetky ľavé ruky hore, raz, dva, tri, poď. Chceli by sme lové bezviny, celý život máte jak prázdniny, yeah. Tak to nechodí, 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 ne. Veľa boskov, žiadne modliny, milión snov, život na pliny, yeah. Keď sa ma pýtajú, odpovedá, že machaj na tom každý deň, veru tomu 100%, neostávaj na mieste, nerieš furt len peniaze. Mám v hlave ten plán, ako byť sám sebe ten pán, yeah. Mám v hlave ten plán, ako byť sám sebe ten pán. Nové zárky, ak má niekto energiu, poprosíme všetky ruky, ale čas, vydržím stáť, ja vydržím stáť, pretože mám v hlave svoj plán, vydržím stáť. Super, teraz si vás rozdelím na ľavú stranu a pravú stranu, vyskúšame hlasy. Vôbec nebolo zle, uvidíme, čo na to ľavá strana, nové zámky kričia, hej!